Každý sem prichádza z iného dôvodu. Niekto kvôli rýchlosti, niekto kvôli skokom. Niekto kvôli prvému trailu. A niekto kvôli momentu, ktorý si bude pamätať celé leto. Na Donovaloch nejde len o jazdu. Ide o pocit, že si na správnom mieste. Traily sú pripravené. Máš sa kam posúvať. A cítiš sa tu vítaný bez tlaku na tvoje jazdenie. Každý deň môže začať novým príbehom. Od prvých oblúkov cez prvé spoločné jazdy až po chvíľu, keď sa všetci stretneme hore na záhradišti. Rôzne štýly, rôzne dôvody, rôzna motivácia. Riders Park Donovali. Miesto, ktoré ti ako prvé na Slovensku pomôže najbezpečnejšie začať jazdiť. Jedna dedina, 2 kopce a veľa príbehov. Príď, tešíme sa na teba.